Ahojte, volám sa Sonia, som redaktorka, občas moderátorka, ale predovšetkým režisérka športových štúdií televízie Digisport a odteraz sa budeme pravidelne stretávať a rozoberať zaujímavé športové témy. Na úvod som si pripravila síce jednoduchú, ale o to zákernejšiu otázku, na ktorú možno nie je jednoznačná odpoveď, ale ja som sa ju pokúsila nájsť. A to, ktorý šport je najlepší na svete? Ja viem, každý z vás máme nejakého favorita, ja tiež sledujem viacero športov, ale koľko ľudí toľko chutí a rečou čísel je to celkom jasné. Toto je 5 najsledovanejších športových podujatí a jednoznačne vládnu majstrovstva sveta vo futbale s 3,5 miliardy divákov. Na 4. miesto sa dostala UEFA Champions League z 1,7 miliardy divákov a prvú peťku zatvára pohár konfederácií FIFA s 1 miliardou divákov. Odpoveď z celého sveta je celkom jasná, futbal je šport číslo 1. Futbal je aj pre mňa šport číslo 1, venujem sa mu celé dni, ale prečo je to tak? Jeden z tých čerstvejších dôvodov, prečo ja milujem futbal, je Leicester City. Určite si to všetci veľmi dobre pamätáte, bol to naozaj krásny príbeh minulej sezóny. Maličký Leicester, klub zo srdca Anglicka, ukázal všetkým bohatým klubom, že nie sú najdôležitejšie peniaze, ale ak nemáte tým, tak nemáte nič, ani majstrovský titul v jednej z najťažších súťaží na svete. Leicester City sa nestratil ani v Európe, dostal sa medzi 8 najlepších a pre Atletico Madrid boli viac než odhodlaným súperom. Ale Leicester City nás naučil jednu dôležitú vec. Na rozprávky nemusia veriť len malé dievčatka, ale môže na nich veriť aj veľkí chlapi a keď naozaj chcete, tak všetko sa podarí. Ďalšia vec, prečo futbal milujem, je tento zvuk. Áno, máte pravdu, je to hymna UEFA Champions League. Je to najlepšia súťaž na svete s najlepšími klubami, s najlepšími hráčmi z celého sveta a všetci ju radi pozeráme. Ja už sa neviem dočkať 3. júna a finále v Cardiffe. Dúfam, že tam bude Juventus Turín a Gigi Buffon získa poslednú veľkú trofej, ktorá mu ešte v jeho zbierke chýba. Ale uvidíme, ako to ešte bude. Ďalšia významná vec a veľmi dôležitý aspekt futbalu a taká základná esencia sú fanúšikovia. Bez fanúšikov by futbal bol o ničom, veď ako vyzerá zápas pred prázdnym štadiónom, proste to nemá atmosféru. Fanúšikovia sú srdce futbalu, duša futbalu a ich krásne chorále, ich lojalita sú veľmi inšpiratívne. A veľmi inšpiratívny moment prišiel aj na Westfalskom štadióne pred prvým zápasom Borussia Dortmund a AS Monaco po útoku na klubový autobus, keď sa zranil Mark Bartra. Fanúšikovia súpera na štadióne skandovali Borussia Dortmund, Borussia Dortmund a to bol jeden zo symbolov toho, čo futbal pre tento svet znamená. Zjednotiť také množstvo ľudí, ktorí ukazujú solidaritu, to dokáže azda len táto najpopulárnejšia hra na svete a bol to naozaj krásny moment, ktorý si určite ešte veľmi dlho budem pamätať. Veľmi podstatným dôvodom a možno jedným z tých najdôležitejších, prečo všetci milujeme futbal, sú fantastickí hráči. Najnovšie je to tento muž, budúci Thierry Henry, Kylian Mbappé z AS Monaco, ktorého všetci s nadšením sledujeme a sme zvedaví, kam to až jeho futbalová hviezda dotiahne, ale ďalší dôvod, prečo máme radi futbal, sú aj odhodlaní a skvelí tréneri. V poslednom čase ma najviac zabávajú títo dvaja muži, Diego Simeone a Jürgen Klopp. Sú to futbaloví fanatici a je radosť ich sledovať. Som zvedavá, či ostanú vo svojich súčasných kluboch a kam to až ďaleko dosiahnu, ale sú to azda najväčší futbaloví fanúšikovia, akých vidíte za postrannou čiarou a je to parádny pohľad. Jedna z dôležitých vecí, ktorú si na futbalistov vážim, je ich lojalita a vernosť. John Terry a Gigi Buffon. Ja by som si prijala, aby takýchto hráčov bolo vo futbalovom svete oveľa viac, aby sa nesťahovali kvôli peniazom tak často, ako sme toho svedkami v súčasnosti. A dúfam, že rytierstvo sa tam do futbalu ešte vráti. Tak čo, ktorý je váš najobľúbenejší šport? A nezabudnite, sledujte Stavky.sk, lajkujte nás, stavkujte a uvidíme sa čoskoro.